Dobrý deň. Tento projekt je spolufinancovaný Európskou úniou a témou dnešnej hodiny je elektrické svetlo. Názov projektu je Dištančné prvky výuky v dennej forme vzdelávania, začiatok projektu od 1.1.2024, koniec projektu je 31.12.2025. Projekt je spolufinancovaný Európskou úniou. Vyjadrené názory a postoje sú názormi a vyhláseniami autora a nemusia nevyhnutne odrážať názory a stanoviská Európskej únie alebo Európskej výkonnej agentúry pre vzdelávanie a kultúru. Európska únia ani Európska výkonná agentúra pre vzdelávanie a kultúru za ne nepreberajú žiadnu zodpovednosť. Anotácia vzdelávacieho materiálu. Primárne určenie vzdelávacieho materiálu je pre študentov stredných odborných škôl technického smeru. Elektrické svetlo má obrovský vplyv na kvalitu života v súčasnosti. Umožňuje predĺženie aktívneho času, zlepšuje pracovné podmienky a zvyšuje bezpečnosť v domácnostiach a verejných priestoroch. Moderné svetelné technológie, ako sú LED svetlá, sú energeticky účinné a ekologické, čo prospieva k znižovaniu spotreby energie a emisí skleníkových plynov. Elektrické svetlo. Elektrické svetlo je jedným z najvýznamnejších vynálezov modernej doby, ktorý zásadne ovplyvnil spôsob, akým žijeme a pracujeme. Je definované ako elektromagnetické žiarenie schopné vyvolať zrakový vnem. Je získané elektrickými prostriedkami a elektrické svetlo je prijímačom viditeľného svetla je ľudské oko. Elektrické svetlo je definované ako vlnové dĺžky elektromagnetického žiarenia, ktoré vníma naše oko, sú od 0,38 mikrometrov až do 0,76 mikrometrov. Podľa dĺžky vlny vyvoláva svetlo farebný dojem. Najkratšie vlny má fialové svetlo, najdĺžšie vlny červené. Ľudské oko je najcitlivejšie na žlto-zelené svetlo, ktoré má vlnovú dĺžku 0,55 mikrometrov. Svetlo má dualistickú povahu. Dualizmus hovorí o tom, že svetlo má vlnovú aj časticovú povahu. Na tejto snímke máme zakreslené zložky elektrického svetla. Vidíme, že svetlo je definované ako elektromagnetické pole, ktoré má elektrickú zložku, ktorá je znázornená červenou farbou, a magnetickú zložku, ktorá je znázornená modrou farbou. A šípka nám ukazuje smer pôsobenia elektromagnetického poľa. Na tejto snímke máme znázornenú aj vlnovú dĺžku, ktorá sa označuje gréckym písmenom lambda. Delenie svetelných zdrojov. Elektromagnetické žiarenie je elektromagnetické vlnenie, ktoré je charakterizované vlnovou dĺžkou lambda a frekvenciou f. Vlnová dĺžka lambda elektromagnetického žiarenia je nepriamo úmerná frekvencii, ktorú vyžaruje čas elektromagnetického žiarenia. Vypočíta sa vzorcom, čiže vlnová dĺžka lambda je rovná c lomené f, pričom c je rýchlosť svetla vo váku a táto rýchlosť svetla vo váku má konštantnú veľkosť a rýchlosť svetla vo váku je rovná 3 × 10⁸ meter krát sekunda na minus prvú alebo 3 × 10⁸ meter za sekundu. Takže C je rýchlosť svetla vo váku.
a C, tá rýchlosť svetla vo váku, je konštantná a má veľkosť 3x10⁸ meter za sekundu. Zdroje svetla. Zdroje svetla sa delia na prírodné a umelé. Na obrázku máme znázornené prírodné zdroje svetla, kde patrí slnko, hviezdy, rôzne svetelkujúce živočichy a potom sú to umelé zdroje svetla, kde vlastne patria žiarovky, žiarivky, výbojky, polovodičové diódy a rôzne iné. Prírodné zdroje svetla sú to vlastne zdroje svetla, ktoré vlastne vychádzajú, ktoré stvorila príroda, a umelé zdroje svetla sú to zdroje svetla, ktoré sú pretvárané alebo vytvorené človekom. Na tejto snímke máme definované prírodné zdroje svetla. Hlavným prírodným zdrojom svetla je slnko. Je to hlavný, najdôležitejší zdroj svetla. Hviezdy vo vesmíre sú tiež prírodným zdrojom svetla. Oheň ako viditeľný vnem je žiarenia. Ďalším zdrojom svetla, prírodným zdrojom svetla je blesk, ktorý je utvorený vysokým elektrickým napätím. Medzi prírodné zdroje svetla patrí taktiež aj svetielkujúce bioluminiscenčné živočichy, žijúce v hlbokom oceáne bez prítomnosti svetla. Na tejto snímke máme znázornené spektrum elektromagnetického žiarenia. Vidíme tu, že podľa vlnovej dĺžky lambda máme tu definované žiarenie gamma, potom máme rentgenové žiarenie, UV žiarenie, ďalej nasleduje viditeľné spektrum, IR žiarenie, mikrovlnné žiarenie, FM rádiové žiarenie, AM rádiové žiarenie a rádiové dlhé vlny. Viditeľné spektrum sa nachádza v rozmedzi 400 až 700 nanometrov. Je to vlnová dĺžka alebo 0,4 až 0,7 mikrometrov vlnovej dĺžky lambda. Na tejto snímke máme definované umelé zdroje svetla. Umelé zdroje svetla sú to zdroje svetla, ktoré sú vytvorené človekom. Tieto zdroje svetla sa delia do troch skupín. Prvú skupinu nám predstavujú teplotné zdroje svetla, druhá skupina sú výbojové zdroje svetla a tretiu skupinu nám predstavujú polovodičové zdroje svetla. Prvá skupina teplotné zdroje svetla sú to vlastne zdroje svetla, kde patria klasické zdroje svetla, klasické žiarovky, a do tejto skupiny patria taktiež aj halogénové žiarovky. Tieto zdroje svetla, teplotné zdroje svetla, sú to zdroje nielen svetla, ale vlastne týmito žiarovkami sa vytvára taktiež aj teplo. Druhou skupinou sú výbojové zdroje svetla. Výbojové zdroje svetla pracujú na princípe výboju, využitia výboja, a títo výbojové zdroje svetla sa delia na nízkotlakové a vysokotlakové zdroje svetla. Treťou skupinou zdroja svetla sú polovodičové svetelné zdroje. Tieto sa skôr používajú v elektronike a tieto zdroje svetla na tieto zdroje svetla sa používajú polovodičové diódy vo väčšine. Na tejto snímke je uvedená literatúra, z ktorej som vychádzala pri tvorbe tejto prezentácie a pri tvorbe videa.
Je tu uvedený internetový odkaz, z ktorej som získavala informácie a obrázky pri tvorbe prezentácie a videa. Ďakujem za pozornosť, prajem pekný deň.